Hello, takže vítam ťa u nového videa a v dnešnom videu si ukážeme, ako pokračuje moja rehabilitácia, aké cviky využívame, čo robíme na tréningoch a tak ďalej. Toto video bude pozostávať z viacerých tréningových dní, kde sa každý deň venujeme aj vrchu, aj spodku, zároveň zapájame aj nejaké fighterské prvky. No a nebudeme to zdržiavať, poďme na to. Prístroj, ktorý momentálne môžete vidieť na videu, sa volá KATSU, čo je vlastne hlavná zložka mojej rehabilitácie. No a KATSU funguje na obmedzenie prietoku krvi a to slúži na to, aby sa zrýchlila rekonvalescencia. No a na mnoho ďalších benefitov, ale o tom potom. No a určite vám o KATSU povedia viac v ďalších videách odborníci. Takže ako stále, tréning začíname rozcvičkou, tentokrát bola takáto zaujímavá. Som zlyhal. Zatne zuby! No a potom sa presúvame na tréning vrchu. Zručiska. Spol. Martin, ako ste spokojní? Very good. Ruky mám jak John Jones, ty koľko. Bo Adrian 30. Asi neviem, čo tam robiť. Tak? Ja keby si šiel. Čo najviac, hej? Čo najviac? Daj ho. No a ďalej nasledoval fighterský prvok v podobe tieňového boxu, ktorý bol ťažší ako kedykoľvek predtým, nakoľko som mal obmedzený prietok krvi v rukách. No a potom sme dali dole KATSU z bicepsov a smerujú na spodnú časť tela, to znamená na stehna. Väčšie bicepsy jak tréner, počúvaj. Maťo, daj aj ty. Si. Užíváš? Užíváš to. Maťo, kde dávaš tie ruky, hej? To sme napumpoval, to už to je jedno, že si dáva. A ti napumpuje inú partiu. To už je jedno. Zvartam, čo sme robili.
A ty si nevidel, ty si bol srať. Sral som, no som musel. Teraz jak na obojku si. Neodjebem nejakú kabeláš. Sa na rovný hore. Ukáž, jak pedaluješ. Nikto ma nenaučil. Poriadne. Bicyklovať. Ja s pomocným iba. No, viacej pridávať. Čo už tu môže, ste nám idú zomrieť. Od toho tlaku, čo tam je. No, viacej pridávať. Kúži, tu Maťo vybere za mňa. To ten stroj. No tam nastaví, ne? Nastaví nejaký hacky. Nejaký update dá. Jak teraz si tu? Napumpovalo? Nie, napumpované, no. Tak na Bukovec, keď som išiel. Človek by čakal, že keď je rehabilitácia, aby to nejaké ľahké veci. Oni ma tu rozjebujú, ty kokor, jak... Horšie, jak na tréningoch, ty kokor. Bude horšie. No a tréning spodnej časti tela vyzeral asi takto, takže môžete sa inšpirovať. Dneska tréning s Maťom, ďakujem ti krásne. Ak by niekto chcel tréningy, tak v popise videa bude jeho link a kontakt, takže napíšte mu určite.